Daj, Marinko, minútu. No. A kde zvoní minútu? Ukáž mi tú minútu. Ukáž mi tú minútu. Ty kurva špinavá čierna. Čo je to, nové budíky? Ty chceš, aby som zle spravil? Boha, mi sem píska. Ježišmária, pozri, budík zvoní, inte hvízda. A čo tebe šíbe? Miško. Boha, budík zvonia, on spieva. Lebo oni volá, čo majú a nevedia, čo majú. To ja opity musím robiť. Ale ty buď ticho! A Mišo je bedada. Ty blázo jebnutý. No to je kokot. Aha. Ak budík zvonia, on hvízda. No to ja to som ešte nevidel. Keď skončil budík, už je ticho. Bože, či ho najebem, a poviem, ak by je drba zas. Mičko, toho budíka sa nechyte už. Ja už viem, čo tam bolo. To im to bolo tam zajebané. Poď sem, Peter. No poď, Peter, poď. Lebo on je múdry. Čo? Vy ste múdri. On je múdry. No ja som na to prišiel. Budík má a ešte pičuje. Tento oný bol tu najebaný pod tým vrchnákom. Múdry je. No, 4:30 aj 5 minút. Zvoní. To musím presunúť. Na to musím robiť ty sám už. Však ja už viem, čo mám robiť. Natiahnuť. Tam ešte ruchy mi donese buj. A ešte to vyzvania. Aha. Tam to bolo zaseknuté, aha. Cvik. A na kostole, na veži. To u tebe pred smrťou. Tebe už zameráš, ty nie ja. Tebe pred smrťou vyzvania má. Ruchy donese, budí, ešte kričí. Aha. Ale myslím, tebe čo ja ti brázon. Aha. Je tá vola, čo mi donese ruka, ni ti neukážem. A na kostole, keď one pochovávajú, aha. Aha. No, chod si kúpi nový masy. Choď. Vidíš? Čo je? Je toto, čo je? Má si kúpiť nový. Však ale vám donesie budík a vy neviete ani s nej robiť. A na čo máme teraz da hore budiť? My sme videli, že ide. Budík ste videli, že ide? Ja myslíte, brázon. A kde išiel? Bráznivý. Po Vojnickej ceste išiel No, budík? má si kúpiť nový, má si dosť. Ruky brázon donese. Má som povedať. Však ale mali ste ho doma, neviete s tým narábať. Ale Petri zvonil s ním raz. Peter zvonil s ním? A išlo to raz. A už potom nezvonil. No lebo ich voľa, čo si jeba ty s ním. Ja to nejebal, no toto bolo zajebané pod tým. No zvonil, už to ja to zvoní. Čo ti dám ešte?
Na kostole. Na tebe zvoní. Ťa pôjdu pochovať, ja. Tebe dajú, lebo ty zomeráš. Ty zomera, tebe je zle, tebe už zomeráš. Umieračík, ja. No ty zomera, nie ja. Umieračík. Je tá vora, čo mi donese ruky, ani ti to neukáže, ti hovorím. A ti zaspievam. Už ide do hrobu. Je tá vora, čo mi už donese ruky, ani ti neukáže, ti už prácu. ma pochováva. Dostane piču, neboj sa. Ho si kúpi nový. Má si dosť. Keď ide do roboty, pondelok, čo? O po 5, ja. Mohla by sa aj zatvať, inak nejak pondelok. Nebo vy neviete nič bezo mňa. Koľko je? To na 4. Prijebani, brázom, prijebani. Čo ti jebe na rozum? A čo ťa bude budiť, ja? O po 5. No ruky debil donese budí. Polaj 5. Pozruj, cenu si dáva ravu hore. Dávaj hore na páni kopajú a že skoro príde spárať. Ti nedajú. Ako to ide, pozri, ako to ide. Vypadne tvoja pára. Ako to ide? Miško. Aby ti vypadla tvoja zubatá rava. A na čo ste mali ten budík tuto? Keď ste nevedeli s ním robiť? Toto tu bolo zajebané, aké tento oný na boku. Daj ešte. A za to ja naťahujem to a to musí takto cvikať, ako teraz aha. No ako keď pochovávajú. Cvik. Ten pomáš, zvan! Dobre jebe, nech ti vypadne tvoja papora. Maďar na bicykli chodí o Som jednej. píkara, on ňa ešte jebe. A čil sa 4. A čil, ideš do roboty. Pondelok, polaj 5. Som načasoval, aha. Polaj 5. Aha. Presne na minútu, aha. Polaj. Presne polaj 5. Polaj 5 piatej, aha. Aha. Ešte pičuj! Zatra to do Bystra doberem, do tašky a tam opustím. No. Ujdu aj z A prečo už sa bereš? Nie, nepozýva. Prečo ho zabere tam? Aha. No do roboty choď. Prečo ho zabere tam? Čo? Prečo ho zabere tam? No henčo keď bude spať, aby som ho zobudil. Krčuje. Ja dneska spal. No dobre, Petri, dobre zvoní. Daj ešte, Ani s tým nerobte nič. Na čo mi? Zvoň ešte, Miško nepočuje. S tým to ani nehýbte. Tu to bolo zaseknuté. Ale Petri to nevedel. No čo Petri to nevedel. A jak keď som umrem, tak potom kto bude vedieť? Ešte žije. Zatani ruku na to nedá, ti hovorí. To není tvoj. Čo ti budem vyzvať, dá. Dobre, Petri, kde to donesol? A. Nechaj ho tam. Zvoním ti ja. Tebe zvoň, ty už zomera, nie ja. Na kostole. 4. Daj viac, 5. ja to bude, daj To viac. len 5 razy ide. Dookola 5 razy. Petri, choď už. A či tá diva na hodinu, ja. 3 hodiny. Pol 4. 4. 4 na 5. Pol 5. Ja som si dala pol aj 5. O 5 minút ešte, aby sa ešte spala. A.
Presne na sedmičku, keď príde polepiť a Peter živete. Presne? Na minútu. Aha. Polepiť. No teraz daj toto jo hodiny. Jo, koľké hodiny? 4:12. No daj. A ty do roboty už? Daj, Boha, to má. Tak oni musí mňa vyzvoniť, keď zvonia. Áno. No dobre zvonia. Natočí ma onemu jebne Maďarovi do tačky pri No to, Brskému. ti ani ruku na to nedaj. To nie sú tvoje. Ti ani sa aj nechytajte To tie je prázo, hodiny. že už ideme jesť na nich. Však to bolo zaseknuté, Aj tá, oni vedeli. po tým to bolo zaseknuté. Starý Fero ma ten Marimal. A naťahujem to, ani to nebehalo. Aha, No. pozri. A už to, aha. Pozri. Reku, čo to je jebe? Aha. Ja som aj hodinár. Čiže to pretočím o hodinu dole, alebo aj o dve, a čiže to by len cvikať. Aha. No tak som povedal na tom onom, na kostole. Fuk. Tak na veži, nie hodiny, keď to ne. sa baví budíkami. Boha, tam to je. Na veži. Hitri. Boha, tam. No dám mi do smeti. Už ti zvonia, už ideš. Mne nezvonia, ja nestávam po 5. Už ideš. Aha. Boha, má som to v vorade daň. A som myslela na to. Boha. A na čo by vám boli tie budíky, Čo? keď nešli? Ráno si múdry, ja to večer. Večer ti O, jebe. ja som ich spravil. Lebo večer ti jebe. Má som mu to dať ráno. A ten pozera, pozri, kde jej. Pozri ten, kde jej. Pozri, kde jej. Čo je? Pozera. A ti žiješ na popiatu? Už daj rýchlo. Ty chojú spať, brázli. Ešte ich vyskúšame. Bo. Na polaj 5. Toto, čo bude robiť s nima, kde nepojdu. No poď by nešli. Tam, tu sa nemôže pokaziť. Bolo pola... No aj do hodín budeš jebať? No jebe sa na to, ja sa nepôjdem, som máš blázny. Ja som hneď vedel, toto ak nešlo, lebo to musí behať, ak sa to naťahuje. No asi, A kurva, reku, čo to nejde. to musí chodiť. A tento oný bol jebnutý pod týmto zvoncom. No, A to musí takto týkať, jak som ti hovoril, aha. Keď sa naťahujú, aha. Takto to musí púkať, no aha. áno, aha. to musí chodiť. No áno. Presne na sedmičke. Áno, dobre, no, chytro som utekal. Pol 5 aj na sedmi, pol aj 5. Pol aj 5. A ma nejebte. Daj mi hore, nestoja. Tak nemusí mňa aj vyzvoniť. Aj to nezvonia. A aj natočím koľko je hodín teraz. No, dobre. Kdeže by ste to vyspravili? Boha, ja opitý kokot, ja som to spravil. No dobre idú. Nejdu dobre? No, tak to musí aj somára dobiť. A jaké sú veľké, no dobre. Boha. A dobre.
Vtedy, kde som bola tam v nedelu, som mu povedala, Ruchy, nájdi mi nejaké budíky. A ja donesol. Som povedala, že nemám ráno stávať do roboty. Že mám, ale to idú na piču. No, tak. Na čo by vám tu boli? Na čo by vám tu bol ten budík? Keď ste boli so jebnutí. Dobre. Ani tohto sa nedotýkajte ničoho. Nie. Nech ste radi najebem. A na čo? Noci budú zvoniť po 5. To nebudú. Áno, som videla. 2, No, 3, áno. 4 a presne 4:30, aha, 4:30 na sedmičke, 4:30, 5, aha. Na minútu. No, 4:30. A už sa nebude do nej jebať. Nie, bo nebudú. Tak to ti stačí 4:30. No, není to dosť. A už nerozumiem. Nebudem mu zíto ručičko jebať, lebo to dojebeme, ešte voláte. Nie, Boh. No, dobre, no. To sa veľa idú. Do roboty. Odchod. Môžem mu nadávať Ruchovi. Môžem mu nadávať. Vám budem nadávať, lebo povie, že hluchy doniesol. Budíky a nejdu. No už nerozmýšľam. A na čo? No dajú rodiny, po 12 bude. A na čo by ma boli tie budíky? A tam by si to spravil, Keď ste boli so jebnutí. Brázo, tam by si ich spravil. Blázon si ty. No, čo si, brázon, všaký. Tam by si ich to spravil, nie? No daj. To by si spravil už, nie? To by som môj bol spravil, a ako som ja vedel, že to je to Ale nazajebané. tam by si to našol. Ja by som to nebol, ja som nie hodinár. Ja som elektrika, nie hodinár. No, daj. Nerob nič. Čo daj? Už je? Však je? Koľko je? To daj tam. Aha. Dobre. No poj už. Čo pojuj? No do izby už. Večeral som. Fajčil som. Boha, tam. Ani mi nedala nič. Cepri, baro, alebo čo Nechcem nič, fajčiť idem. Toto si dá za boku. Nechcem. Tá čo pi? Boha, boro mu zve pizza jesť. Á, zajtra bude jesť meso. Piť mi daj volačo. Choď si tam, kde si bol. Vádo. Idem Valachovi ešte. Do Choď 12. Valachovi, ešte na tvoju rabu, choď Valachovi. Ešte aj zajtra ešte bude piť. Ešte bude piť. Kto? No ty, Kedy? zajtra. Ako? Boha, jaké sú veľké. Dobre. A čo je? Ale zvonia ja bláznu, dobre. No vidíš? Ja aj takto tam by ma vyjebané, aj zoberiem do Bystra. To bude ma príde. Mile poviem, že som ti budík kúpol. Že máme taký malý, ja ti piču, ale toto ti aj kúpol priore. Čo bude príde bani, čo bude robiť zás? Akože? No to je, už ich zober ukázať. Tak ako malý budík si zaspala do roboty, ako som ti kúpil. Ty, čo si mi kúpil? Orloj som ti Ty si kúpil. mi kúpil piču.
Ty si len piča sprostá, bláznivá, jebnutá. To musí ju ukázať. Áno, ukážem, just naproti meni. Neku, si ma zjebala, že má malý budík, som ti kúpoval taký Musíte veľký. ukázať. Ale ty sa tenka dnes, ja som odtiaľ to išiel, odnom som bol. Ona tak mala povedať, Darinka. Jebal tam bol pštros. Ale mi ostalo na kokot. No reku, žiadny povčas, ja tam nebudem pozerať. A kúva ma to... Toto si daj. Ja sa bojím. Miráči, ten. Boha sa bojí jesť. A ten miráči nechce? Čo? Aspoň ten si daj. Nebudeme sa odole. Aj, bude zajať, bude piť ešte. Potom ti bude zajať. Ešte bude jebať. Nie Valachovi. Tedy ti bude zajať. Že bude ešte jebať. A Boha, to je miláčik, im to, to je puding. No pudín si daj. Tedy ti bude zajať, že ešte bude jebať. No pána, to keď donesem do Bystra, tak one. Ich tam vyjebe, krčme. A ešte ty jebeš, keď zvonia? Pičova. Miško. Miško spieva od Aaron budíka. Mišulko môj. No, Miško spieval. A to sú dobré budíky, ja neviem, kde si ich zobrajú ruky. Ukradol vlade. Aj, Vláda mi nekúp. Takýto budík stojí 150 korún, tak im te musí stať 300. No. Tak hádam to nekúpoval. Vlade jebol. A čo jebol? Ja to Ešte one, keď boli. Jarmok. A A volaj to mal... rabu, V pivnici to mal na schovať. tvoju rabu. A ja sa televízorom. A som vedel, čo som mu dala za to. Boha, Petri, bo doma nič, daj mi to. Som tedy, nedelu som mu povedal, aby mi našol budík. No, ať mi to dal. Čo som mu dala? 4 cukeriky som mu dala. Som rád, ty si rád. Boha, tam. Ja som rád. Ale aj ty, že tam. Ja som rád, že som to spravil. Nie, že ja som rád. Lebo... Ešte by nebol fungoval, ja otvorím okno, vyjebem sa do okna. Keby nebol zvoňov. A isto, keď padá tam... Bola pod týmto zajebaná. A ruchy to nevedia, no, ruchy. Boha, a ja mám vedieť všetko. Ale jemu... Ja opitý koko, čo som? Ale, myslím, má som volať, že to dať, aby si to nevidel. Aby som ti to dala rád. Zajtra bude zase Bystre, poplach. Poviem reku Mariša, ona minule zaspala do roboty, má malý budieku, som nebol one kúpiť. V meste, je taký veľký. Reku, chcel som z veže doniesť tie hodiny a tak nedali, tak som im taký najedal. Je prijebaný dedo. Čo tam bude? Ani nezoberieš, či hovorí. Zoberem. No pána, tam keď to donesiem, hotovo. No, povej, na čo? Zajtra ešte bude. Uvidím, čo tam bude mať. Uvidíme. Kde? Čo tam bude mať? Kde? Si bol? Bol si tam? Ja doma nejdem. Bol si tam, na čo? Tak, choď ráno tam. Tak nejdem ráno. Až piatok, keď pôjdem. Zajtra nejdem. Zajtra nejdem. A prečo nejde zajtra? No, lebo nejdem. No dobre, tak potom budem ma... Ranger si. Tak som bol Ale ranger. myslí, a tebe už jebe. Tak som bol ranger si na fotbale. Dobre ti, Kocku. dobre ti jebe. Ešte aj sukňu som... Na čo? Však ide aj na 9 či na 10. Natočím mu budík. Však ide na 10. Natočili do 5. A čo mu mám budík dať na 5? A hým ten počúva, pozri, čo robí tej kvietke, kokot. Ty čo robíš? Kde je v piči? Nie, jo. Že spí už Petr. Aha, kde išiel? Že A spravil sa, že mu jebe.
vyjebe ju za tým pultom. Ja to som aj nevidel také hodiny.